záber je pod vodou. Nožky rovnako, vytoč špičky do stran, tak. Ale prvý záber je pod vodou. Čo sme dotreli? No, to nevadí, poď už. Nohy, ruky spolu. Aj nohy. Zapoj aj nohy, Danielka. Danielka, môžeš aj nohy zapojiť. Nohy môžeš zapojiť. Nie tak. Podievka. Hej, žabka. Naraz, nožky, Evka, naraz.